Tak, je to tu. Vítaj Kovačkové. Pokračujeme ďalším veľkým unboxingom a tentokrát je tu táto veľká krabica. Ak sa nemýlim, no a sa budeme hýbať okolo 1000 eur. Malo by tu byť 5-6 párov kopačiek, aj keď tú krabičku toto ani tak nevyzerá. Takže uvidíme. Určite ma bude zaujímať tvoj názor, takže ktorý model sa ti páčil najviac, hoď to dole do komentu a ja to idem teda pomaly rozbalovať. Takže... To je nejaký textil. Zaujíma. Samozrejme, už som si aj rezal krabicu. Nevadí. Takže vnútri sa nachádza 5 párov kopačiek. Hmotnosť krabice je 5 kg. Takže poďme sa na to pozrieť. Tak môžete možno vidieť, je tu prevaha Nike. Sú tu 4 krabice Nike a jedna krabica Adidasu. Otázkou znie, teda, ktorou začnem, ale asi by som mal Nike-ami. Takže prvá krabica, ktorá tu je, Nike Phantom GT 2, ide o kolekciu Blueprint, aj keď toto sú do oranžova. Ceny zase budem dávať od brucha, pretože si to nepamätám, ale tieto by mali vychádzať 140 eur, je to MOC cena, čiže štartovná cena. Tie ceny budem dávať aj sem radšej. Tá kopačka vyzerá nasledovne, je to druhá najvyššia trieda. Znova, za mňa je to kopačka určená hlavne pre tých, ktorí DNA je... presnosť. Ak ste videli moje video práve na tú nižšiu triedu Akademička, tam ste mohli vidieť na povrchu práve tie výstupky, gumené výstupky, ktoré neboli také výrazné, zatiaľ čo u tejto druhej triedy a už ich je aj trošku cítiť. A ten materiál veľmi dobre pôsobí, veľmi jemnučko, takže na to sa teším, keď ho testujeme, vyskúšame. Poďme ďalej. Normálne som sa zašpinil. Ďalšia krabica. Znova pročka, druhá najvyššia trieda, znova ostávame pri kolekcii Blueprint. Takže Nike Mercurial Superfly Pročka, sú to aj s ponožkou, čiže znova cenovka by mala byť okolo 140 eur. Ten model vyzerá nasledovne, za mňa fakt toto je veľmi podarený kúsok a určite odporúčam každému z vás, ktorí to fakt s tým futbalom myslia vážne a nechcú investovať tých 250 až 270 eur práve do tých elitných modelov, tak možno práve Pročka budú tá pravá stredná cesta. Prvne poviem, tie Pročka sa veľmi podobajú práve tej prvej triede a rozdiel medzi tou prvou triedou a týmito je viac menej v samotných technológiách a možno trošku v tom spracovaní. Toto je verzia FG, čiže na prírodný terén. Poďme ďalej. A pomýlil som sa. Troje Nike, jedna Puma, jedna Adidas krabica. V tejto krabici sú kopačky, na ktoré som čakal viac menej niekoľko mesiacov, ak sa neviem, nejakých 6-7 mesiacov, pretože chcel som vyskúšať práve model Nike Premier. Tentokrát sú to trojky a cenovka tejto krabice je, počúvajte dobre, 100 eur. Je to štartovná cena, samozrejme na každú z nich, ak použiješ zľavový kód kopackov, dostávaš dodatočnú zľavu. Buď už sú zľave, alebo nie sú zľave. Buď sú to Nike, buď sú to Pumy, buď sú to Adidas, na čokoľvek. Vyberaj na Eleven Team Sports, a keď si štiek, samozrejme z CZ. Takže veľmi sa na ne teším. Vyberal som do modra. Modrá je dobrá. Tie vyzerajú. Takže ak chcete kožené kopačky do 100 eur, kvalitné kožené kopačky a veľmi pohodlné kopačky, tak na to sú tu práve Nike Tempo Premier. Je tu aj ten jazyk na suchý zips. Dokonca je tu aj návod, ak by ste to chceli odstrihnúť, keby vám to vadilo. Je to kožený produkt a určite sa na test práve týchto kopačiek veľmi teším. Ak by si mal záujem o tieto kopačky, dám dole do popisu ich kód produktu, ktorý keď zadáš do vyhľadávača na Eleven Team Sport, tak ti nájde presne tento model, poprípade inú farbu. Takže toto sú premiérky. Ideme ďalej. Teraz by sme sa mohli posunúť Puma Future Z 1.3. Časté otázky, aby som otestoval práve tento typ kopačky Puma Future Z a ja som si povedal, why not? Tak aby to bolo tip top, vybral som si najnovšiu kolekciu Neon Citrus a názov kolekcie je Instinct Pack. Takže otvárame krabicu v hodnote 200 eur. Ho! Dámy a páni, Puma Future Z vyzerajú nasledovne. Ako za mňa táto kombinácia farieb je úplne že topka, oranžovo-čierne prevedenie. No wow! Ak sa pozrite na podrážku, je to FG lomeno AG, to znamená, že tieto kopačky vieš plnohodnotne využívať na umelej tráve a je to jedna z mála kopačiek prvej triedy, ktorú vieš využívať súčasne na prírodný, ale aj umelý trávnik, takže Puma Future Z, teším sa na ne, ale vyzerajú super. Ideme ďalej. No a mám tu
poslednú krabicu Limited Collection. Adidas Predator Edge plus LZ. Nie, Adidas Predator Edge LZ plus FG. Toto je krabica v hodnote 280 eur a v podstate tieto kopačky sú taký návrat do minulosti ešte do čias, keď ich nosil David Beckham. A pozitívnou správou je, že nachádza sa tu aj vrecko, takže to sú oni. Adidas Predator. Znova môžete vidieť, predu sú práve tie zone skin, čiže tie vrúbky, ktoré dopomáhajú práve k tej presnosti. Tak to vyzerá z vnútornej strany a tá podrážka je tiež topková. Ten model vyzerá veľmi dobre, veľmi dobre. Wow. Mne osobne sa veľmi páči práve ten prístup do tej kopačky, takže aj to obutie práve na moju hrubšiu nohu by nemal byť žiadny problém. Každopádne každú jednu z týchto kopačiek by som chcel aj otestovať v najbližších dňoch, takže dúfam, že to postíham. Takže držte mi palce. A viac menej to je tak všetko, ktorý model ťa zaujal najviac, hoď to dole do komentára. Pokiaľ si ty nevieš vybrať ten správny model, píš mi na Instagramový profil Kopackov, rád ti pomôžem, poradím a vidíme sa pri ďalšom videu. Díky za dopozeranie, maj sa pekne, čus!